viete, čo majú spoločné baník, učiteľ autoškoly, hasič, lesák, riaditeľ neziskovky, kuchár a napríklad aj náš kameraman Janko Vician? Vždy pár dní pred Vianocami sa vytratia z domu, opustia šialenstvo pripravovaných sviatkov, aby zažili svoj vlastný sviatok. Výstup na Ďumbier. Dnes si už nikto poriadne nepamätá, ako sa to začalo. Vedia len, že to určite bude pokračovať. Prvá zastávka s nádejou na teplo, tanier polievky a posteľ na jednu noc je chata Milana Rastislava Štefánika pod Ďumbierom. Jej základný kameň bol položený už v roku 1924. Táto chata mala nahradiť útulňu, ktorá bola postavená na vrchole Ďumbiera v roku 1902. Stavať ju začala firma z Uherského Brodu. Nevydržali. Ťažké poveternostné podmienky ich čoskoro vyhnali domov. V stavbe pokračovala firma Šašinka z Popradu, v ktorej bol palier Robert Petrla. Tejto firme sa po troch rokoch ťažkej práce podarilo chatu dokončiť a v septembri 1928 ju slávnostne otvorili. Prvým chatárom sa stal práve Robert Petrla, ktorý zo svojich spolupracovníkov vytvoril personál. Miesto pod Ďumbierom si tak zamilovali, že sa zo dňa na deň z murárov stali kuchári, čašníci a nosiči. Chata pod Ďumbierom sa postupne stala základom pre rozvoj turistického ruchu v tejto časti Nízkych Tatier. Pod ňou sa nachádza jedna z najhlbších jaskýň na Slovensku, ktorá je sprístupnená turistom. Jaskyňa mŕtvych netopierov. Na zdraví všem přibyl. Vím, že cesta má konec už má. Tak nechte mne plout. Tak nechte mne plout. Tak nechte mne plout. Ak by sa ma niekto opýtal, ako si predstavujem nebo, povedal by som, ako v to ráno pod Ďumbierom. Slnko na špičke kopca, všetko nepodstatné ukryté pod oblakmi a nekonečný pokoj. Až keď si siahneme na dno svojich fyzických síl, príde pocit absolútne čistej hlavy. Práve tento pocit zažívajú športovci v cieli. Vyčerpaní, ale šťastní. Na svedomí to má endorfín, hormón šťastia. Čím bližšie sme boli k vrcholu 2043 metrov vysokého najvyššieho vrcholu Nízkych Tatier, tým viac endorfínu poskakovalo v našej krvi. Ďumbier sa nachádza v hlavnom hrebení medzi Krúpovou hoľou a Králičkou.
Zo severnej strany je to mohutný vysokohorský masív s 500 metrov vysokými stenami, piliermi a žliapkami do ľadovcových kotlov v kopcoch Bystrej a Ludárovej doliny. Miernejšie južné svahy pokrýva pole žulových balvanov, kde sa v minulosti ťažila železná ruda, zlato a antimonit. Pozostatky tejto činnosti vidieť takmer vo všetkých údoliach. V severných kotlinách našli svoj domov kamziky a svište. Z vrcholu Ďumbiera je veľký kruhový rozhľad na všetky pohoria stredného a severného Slovenska. Toto, ja myslím, že žiadne slovo nedokážu opísať, ako to tu vyzerá, ako sa človek cíti, keď vyjde na ten Ďumbier. Slovensko je krásne, Nízke Tatry sú nádherné a okolie Ďumbiera, myslím, že tak krásne miesta na Slovensku sú určite, ale toto je asi jedno z najkrajších. A mne srdce prirastol Ďumbier. Dnes, 16. decembra, tu stojíme po 13. krát niektorí na tradičnom zimnom výstupe na Ďumbier. Vidíte, máme pekné počasie. Dnes sa nás tu zišlo 12 kamarátov z Handlovej, lebo tento výstup je vlastne v Handlovčanoch. Ale vezmeme sa bude niekedy ostatných kamarátov z Prievidze. Je tu pekne, vidíte, a sme radi, že by sa tu zišli. Tento výstup tradične s nami absolvoval aj náš kamarát Picko, ktorý už nie je medzi nami a my sme si tu aj minútkou ticha uctili tú jeho pamiatku, lebo on bol ten, ktorý tento výstup to s nami začal, alebo začal, a my sme boli potom tí, ktorí sme na tento výstup začali s ním chodiť. On tu viac menej s nami istotne niekde je. Taký človek ako veľmi nevyzná. Takéto výstupy, ako sú na Ďumbiera, tak na to sa nikdy nezabúda. Tak ako sa nikdy nezabúda je na Picka. Nejde tu o to, že kde je človek, môže byť bar kde, ale s kým je. A tu sa stretne vždy dobrá partia, ako aj tento rok. Je to niečo nádherné.